Panel s názvom Protifašistický odboj a jeho príčiny dokumentuje všeobecnú politickú situáciu v Európe, objasňuje príčiny vzniku fašizmu a jeho nástup k moci, odpor proti nemu na európskej úrovni, dôsledky nedostatočne jednotného protifašistického odporu, ktoré vyvrcholili rozpadom Československa a vznikom protektorátu Čechy a Morava a Slovenského štátu. Vysvetľuje vznik klerofašizmu ako nástroja vlády katolíckej cirkvi v štáte. Na Slovensku sa to prejavilo tak, že tento štát prevzal vodcovský princíp vlády jednej strany, po vzore Nemecka a prezidentom štátu sa stal kňaz. Všetky ostatné strany a hnutia boli zakázané a ich predstavitelia a členovia boli prenasledovaní. Samostatný slovenský štát, Slovenská republika, vyhlásený 15. marca 1939, bol satelitným štátom plne kontrolovaným Nemeckom, čo zakotvovala tzv. Ochranná zmluva z 23. marca 1939, ktorou sa vytvorila tzv. Ochranná zóna, Schutzone, od hraníc protektorátu až po východné hranice západoslovenských Karpát, celé Záhorie, dotýkala sa Žiliny a Trenčína. Už 16. marca 1939 obsadila nemecká armáda Nové Mesto nad Váhom, Horné Srnie, Nemšovu a Trenčianske Teplice. Trenčín obsadili 25. marca 1939. V Novom Meste zriadili hraničný prechod, slovenská posádka musela odísť do Piešťan. Na okupovanom území platila ríšska marka v pomere 1 ríšska marka, 10 korún slovenských. Nemecké vojsko preto hromadne vykupovalo všetok cenný tovar a vyprázdňovalo obchody, vyprázdňovali vojenské sklady a odvážali vojenskú výstroj a výzbroj. Nemecké vojska opustili mestá Trenčianskeho okresu až vtedy, keď vyviezli najcennejší vojenský materiál a zásoby. Na paneli sú uverejnené dokumenty z dobovej tlače a knihy, zobrazujú vedúcich predstaviteľov klerofašizmu na Slovensku, životnú úroveň slovenského národa na dedinách, účasť slovenskej armády v bojoch proti slovanským bratom v Poľsku a Sovietskom zväze po boku hitlerovského Nemecka. Slovenskí vojaci útočili spolu s nemeckými jednotkami a bojovali proti Červenej armáde. Vojna proti Sovietskému zväzu to už nebola krátka a víťazná vojna a z frontu dochádzali aj správy o mŕtvych a ranených. Slovenskí vojaci videli zverstvá, ktorých sa dopúšťali nemecké vojska na vojakoch Červenej armády, ale aj na civilnom obyvateľstve. Na nemeckých represáliách v Sovietskom zväze sa podielali aj slovenskí vojaci. Niektorí slovenskí vojaci prechádzali do partizánskych oddielov bojovať proti fašizmu. Po porážkach nemeckej armády pri Stalingrade, Kursku v rokoch 1942 a 1943 pochopili viacerí, že Nemecko vojnu prehrá. Vytvárali sa podmienky pre široký protifašistický odboj. V decembri 1943 bola podpísaná Vianočná dohoda medzi komunistami a občianskym blokom. Výsledkom bol vznik Slovenskej národnej rady ako predstaviteľky slovenského ľudu bojujúceho proti fašizmu. Dokumenty ukazujú sledovanie a prenasledovanie odporcov fašizmu, napríklad dodanie bývalých komunistických predákov do zaisťovacieho tábora v Ilave, zatknutie evanjelického farára za pašovanie ľudí z protektorátu, zhabanie kníh u komunistického funkcionára. Protifašistický odboj postupne prerástol do partizánskeho hnutia, ktoré vznikalo ako domáci odpor proti fašizmu. Na paneli sa predstavujú úlohy Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorý je nositeľom odkazu národno-oslobodzovacieho a protifašistického boja. Významným strediskom partizánskeho hnutia už v lete 1942 bola Horná Nitra a Pohorie. Albín Grznár bol poverený organizovaním partizánskeho hnutia na Hornej a Dolnej Nitre. Do Uhrovskej doliny sa postupne dostali všetky ilegálne letáky, najmä správy KTK, komunistickej tlačovej kancelárie a Hlas ľudu. Koncom roka 1942 sa dostali do doliny smernice komunistickej strany o organizovaní janošíkovských družín. Na ich základe začala skupina okolo Rudolfa Rybana a Emila Kubovčáka spolu s bratmi Sečanskými zo Závady pod Čiernym vrchom so stavbou 2 poľovníckych chát a 3 bunkrov pod Čiernym vrchom a pod Okrúhlym vrchom. Postupne v Uhrovskej doline narastala situácia, ktorá sa nedala zvládnuť jestvujúcou štátnou mocou. Komunisti svojou činnosťou, presviečaním a agitačnou prácou získali obyvateľstvo podhorských obcí. V Uhrovskej doline prakticky nejestvovala Hlinková garda a Hlinková slovenská ľudová strana mala len málo členov. Ilegálna KSS organizovala tajné bojové skupiny. Vstupovali do nich komunisti, pokrokovo zmyšľajúci občania a utečenci z nacistických zajateckých táborov, predovšetkým príslušníci sovietskej armády. Príchod sovietských vojakov a dôstojníkov bol veľkým prínosom pre partizánske hnutie, nakoľko mali bojové skúsenosti. V
V októbri roku 1943 sa v Uhrovskej doline objavili utečenci z fašistických zajateckých táborov. Ako prvý kapitán Červenej armády Pavol Aleksandrovič Baranov, ktorý ušiel z nemeckého koncentračného tábora a stal sa jedným z organizátorov ozbrojeného boja na Hornom Ponitri. Okrem kapitána Baranova v roku 1943 prišla do Uhrovca skupina nadporučíka Červenej armády Ivana Časníka, ktorú previedli komunisti z Novej Lehoty. Súdruhovia z ilegálneho okresného výboru komunistickej strany sa postarali, aby utečenci dostali ubytovanie, ošatenie i stravu. Pred agentmi Ústredia štátnej bezpečnosti ich skrývali na rôznych miestach. Uverejnené sú situačné hlásenia okresného náčelníka v Banovciach nad Bebravou, vtedajšieho najvyššieho predstaviteľa štátnej správy o pomeroch v okrese. Ako vidieť z hlásenia, úrady o existujúcom partizánskom hnutí netušili. Na fotografiách sú uverejnení poprední organizátori partizánskeho hnutia a niektorí sovietskí zajatci, ktorí ušli z nemeckého zajatia a boli základom partizánskych oddielov, ako aj obrázok z prvej zemlianky, v ktorej boli ubytovaní partizáni. Koniec panelu.